Milí spoluputníci, prešli sme teraz jubilejnou drámu, aby sme v tomto roku mohli získať odpustky milosti, ktoré Boh nám dáva z veľkej lásky voči každému z nás. Keď už poslanie spásy vrcholí, Ježiš pozdvihol víno a chlieb, ono krvou a telom sa stáva, aby do svetla mohli sme prejsť. Toto je telo a toto je krv, čo dáva sa mňa na oltár, Spasiteľ môj. Pravý Boh za pokrm ľuďom sa dal, aby večný život nás zachoval. Na zem zostúpil, chlebe sa delí, sebe dedičstvo nám daroval, aby nikto z nás neminul cieľ, aby nikto z nás nehladoval. Toto je telo a toto je krv, čo dáva za mňa na oltár, Spasiteľ môj. Pravý Boh za pokrm ľuďom sa dal, aby večný život nás zachoval. Iba vo viere rozpoznať musím, že si skutočne tu prítomný, v tomto posvetnom chlebe a víne, vykupiteľ môj oslávený. Toto je telo a toto je krv, čo dáva za mňa na oltár, Spasiteľ môj. Pravý Boh za pokrm ľuďom sa dal, aby večný život nás zachoval. Naše ústa nech vždy ohlasujú veľký zázrak, čo urobil Pán, že nás zapálil ohnivou láskou, že sa ponúka svetu i